Körkép Podcast. Ez a Körkép.sk közéleti műsora. Dobrý deň, prajem, vítam našich divákov, poslucháčov. Moje meno je Zsolt Kiraj. Vzhľadom k tomu, že naším dnešným hostom je významný predstaviteľ slovenského verejného zdravotníctva, tak reláciu budeme natáčať v slovenskom jazyku, ale samozrejme s maďarskými titulkami. Pozrime sa, koho mám tú česť dnes privítať. Vyštudovala lekárskú fakultu v Martine. Dlhé roky pôsobila ako regionálny hygienik na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Martine. V roku 2004 sa stala vedúcou odboru hygieny výživy, predmetov bežného užívania a výživových doplnkov, obalov a kozmetických prostriedkov. Od septembra 2008 bola vedúcou regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Martine, pričom na 4 roky v období 2018 až 2022 bola uvoľnená pre výkon funkcie viceprimátora mesta Martin. Od 15. februára 2024 pôsobí ako hlavný hygienik Slovenskej republiky. Naším dnešným hostom je doktorka Tatiana Červeňová. Pani doktorka, vítajte v štúdiu. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pani riaditeľka, opodstatnenosť dnešnej relácie je v tom, že jednak ste rok vo funkcii hlavnej hygieničky Slovenskej republiky a jednak je tu množstvo aktuálnych otázok, ktoré oprávnene vzbudzujú záujem širokej verejnosti, čiže sme radi, že môžeme o tom podebatiť spolu. Začneme hneď aktuálnou témou. Máme tu široko riešenú tému slintačky a krývačky. Ľudia majú obavu z toho, že sa môžu aj nakaziť. Naozaj je teraz problém s konzumáciou mliečnych výrobkov a mäsa? Nie, nemáme problém s konzumáciou mäsa a mliečnych výrobkov. Tu však chcem upozorniť na to, aby obyvatelia konzumovali pasterizované mlieko a mliečne výrobky a mäso teplne spracované. Upozorňujem na to, že čo sa týka slintačky a krývačky, hovoríme o zoonóze, čiže o chorobe, ktoré sa prenáša zo zvieraťa na zviera. Ďalšia taká pomerne aktuálna otázka je, že ľudia majú obavy z toho, že tie zakopané zvieratá, že môžu kontaminovať podzemné vody. Čo si o tom myslíte? Úrad verejného zdravotníctva, tak ako aj regionálne úrady verejného zdravotníctva, sú členmi krízových štábov, kde naprieč ministerstvami sa príjmajú opatrenia, aby k takémuto niečomu nedošlo. Úrad verejného zdravotníctva v spolupráci s ministerstvami pripravuje zoznam miest a obcí, kde bude realizovať mimoriadnu úlohu, ktorou bude sledovať kvalitu pitnej vody práve u obyvateľov v týchto obciach. Vy ste vyštudovali lekárskú fakultu v Martine, dlhé roky ste pôsobili ako regionálny hygienik na tamošom regionálnom úrade. Teraz ste hlavnou hygieničkou Slovenskej republiky. Vo funkcii ste neboli, keď sme tu mali pandémiu COVID-19, ale v tejto súvislosti tu máme tiež aktuálnu novinku. Parlament nedávno prijal tzv. Covidovú amnestiu. Aký máte názor na tento nový inštitút? Ako to bude v praxi fungovať? Čo sa týka covidovej amnestie a odškodňovania fyzických osôb, Úrad verejného zdravotníctva dával odborné stanovisko k tejto problematike už pri schvaľovacích procesoch tohoto zákona. Máme tam teraz nejaké otázky týkajúcich sa praktických zručností, ktoré budeme musieť realizovať pri komunikácii s klientami, ktorí požiadajú o preplatenie týchto nákladov. Mali sme aj včera stretnutie s ministerstvom vnútra, aby sme v podstate synchronne postupovali v zmysle tohto zákona. Myslíte si, že ako spoločnosť sme počas pandémie covidu v niečom poučili? A čo si myslíte o tom, ak by prišla podobná pandémia, ako by sme to zvládli ako spoločnosť vzhľadom k tomu, že všetci vidíme, aká je spoločnosť aj v tejto téme polarizovaná? Tak ako hovoríte, spoločnosť je výrazne polarizovaná a túto problematiku by som sa možno vrátila tých pár rokov dozadu, kedy v období covidu boli zo strany odborníkov naozaj prijímané opatrenia, kde hlavnou úlohou bolo maximálna ochrana zdravia obyvateľov Slovenskej republiky. A my máme opakované nálezy Ústavného súdu, kde vyhlášky podľa nálezov Ústavného súdu ani raz neboli podozrievané z toho, že by rušili práva a slobody občanov tohto štátu.
Máme tu splnomocnenca vlády na prešetrenie procesov počas pandémie, Peter Kotlár, ktorý spomínal, že spolupracuje s vami, čo sa týka definovania pojmu pandémia. Je to pravda? Áno. Vláda Slovenskej republiky uložila Úradu verejného zdravotníctva pri novele zákona 355, čo je zákon o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia, zadefinovať pojem pandémia. My sme sa s pánom splnomocnencom stretli a na stretnutí mu boli predložené návrhy pojmu, kde pojmy tvorili jednak hlavný odborník Ministerstva zdravotníctva pre epidemiológiu, epidemiológovia a všetci odborníci, ktorí sa touto problematikou zaoberajú. Samozrejme, že sme mali návrhy aj ako má zadefinované pojem pandémia ostatné štáty nielen Európy, ale aj celého sveta. My sme tieto návrhy pánovi doktorovi predložili a na základe rokovaní s malou zmenou, ktoré nijako nemenilo charakter odborného stanoviska kolegov, bol aj z jeho strany vyjadrený súhlas s definíciou. A v tejto podobe je teda predložená v novele zákona 355 o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia. Voči niektorým vyjadreniam pána Kotlára sa verejne ohradzuje odborná obec. Prečo v tejto súvislosti o vás teraz, myslím, ako inštitúciu nepočuť viac? Úrad verejného zdravotníctva od začiatku vydáva odborné stanoviská k tejto problematike. Vyjadruje sa k vyhláškam, ktoré boli v tom období príjmané, vyjadruje sa k postupom a v podstate aj naďalej sa budeme vyjadrovať odborne k tejto téme. Vieme, že ľudia sa pri spochybňovaní očkovania na COVID-19 môžu pýtať, že či je očkovanie bezpečné, pritom očkovaní sú na rôzne iné choroby. Čo v prípade, keď človek nemá dostatočné informácie, ako môžeme túto jeho informačnú bariéru riešiť? Informačnú bariéru riešime v podstate priebežne počas celého roka. Úrad verejného zdravotníctva a sieť 36 regionálnych úradov verejného zdravotníctva pravidelne informuje aj odbornú, ale aj laickú verejnosť o povinnom očkovaní, ale aj o odporúčanom očkovaní. Čo sa týka tejto problematiky, máme aj vlastnú webovú stránku, kde rozsiahle popisujeme jednak ochorenia, ktorých sa očkovanie týka a samozrejme aj výhody očkovania, ktoré v danom prípade sú. Hovoríme vlastne o ochoreniach, ktoré sú preventabilné očkovaním. A je to aj prípad osýpok. Vieme, že v tomto roku sa objavili niektoré prípady, ktoré boli prinesené zo zahraničia. Na Slovensku máme od začiatku roka hlásené 2 prípady osýpok. Áno, obidva prípady boli v podstate importované zo zahraničia. Jednalo sa o 16-mesačné dieťa, kde rodičia sa vybrali so svojimi deťmi na dovolenku do destinácie, kde je hlásený zvýšený výskyt osýpok a dieťa ešte zaočkované nebolo. A druhý prípad bola dospelá žena, ktorá bola na návšteve vo svojej rodnej krajine a v tejto krajine sa voči osýpkam neočkuje, ani daná osoba nebola zaočkovaná. Je tu aj záškrt, pri ňom je aká situácia? Vyskytuje sa na Slovensku táto choroba? Čo sa týka výskytu záškrtu, v Slovenskej republike máme tak do 10 prípadov ročne. K dnešnému dátumu máme hlásené 2 prípady. Jedná sa o kožnú formu záškrtu a jedná sa o obyvateľov s nízkym hygienickým štandardom. Jedná sa o bezdomovcov. Tu vlastne by som chcela zdôrazniť, že príslušné regionálne úrady verejného zdravotníctva vždy pri hlásení týchto ochorení postupujú striktne pri dodržiavanie protiepidemických opatrení. Sú došetrované kontakty a urobené všetky opatrenia tak, aby to ochorenie sa šírilo čo najmenej. Od začiatku minulého roka často počujeme o zvýšenom výskyte ochorenia čierny kašel. Máme sa obávať čierneho kašľa ako ochorenia? Čo sa týka výskytu čierneho kašľa, máme 5-ročné periódy, kedy tento výskyt je zvýšený naprieč krajinami. Zvýšený výskyt v minulom roku hlásili aj Česká republika, Rumunsko, Taliansko, Francúzsko, takže sme stále ešte v tejto vlne. Pravdou ale je, že minulý rok sme mali 7400 prípadov čierneho kašľa a od začiatku tohto roka tých prípadov je 2400. Priemerne týždeň
ročne nám pribúda do tých 200 prípadov. Za predchádzajúci kalendárny týždeň, za ten 15. kalendárny týždeň to bolo 113 prípadov. My v podstate neustále informujeme pediatrov, ale aj lekárov pre dospelých o význame povinného očkovania, ale aj odporúčaného očkovania a prijímame opatrenia, hlavne v tej edukačnej oblasti, týkajúce sa problematiky čierneho kašľa a ich symptómov čierneho kašľa pri diferenciálnej diagnostike pri návšteve lekára. U pediatrov to až taký veľký problém nie je. Problémom je skôr tá dospelá populácia. Vieme to sami z vlastných skúseností, že to týždenné, dvojtýždňové pokašľiavanie človek zabsolvuje doma na domácej liečbe, poprípade ešte aj chodí do práce a v podstate navštívi lekára a už pri takej tej rozvinutej chorobe, kedy kašle tým takým typickým brechavým kašlom, ako je u čierneho kašľa a má problém sa vôbec nadýchnuť. Takže aj tá diagnostika prichádza pomerne neskoro a už má okolo seba v podstate infikovaných pomerne veľký okruh osôb. Na základe aj týchto skutočností a týchto čísel, ktoré tento rok máme, sme iniciovali a požiadali Ministerstvo zdravotníctva na zvolanie okrúhleho stola s odborníkmi, ktorí sa tejto problematike venujú, aby sme možno nastavili a upravili pravidlá, ktoré doteraz boli, aby sme rátali aj s takýmito číslami v našej populácii. Čo sa týka zastavenia šírenia tejto choroby, tak tam je veľmi dôležitá správna diagnostika. Ako sú na tom pediatri, ktorí možno v porovnaní s minulosťou sa s touto chorobou dostanú do styku zriedkavejšie? Netýka sa to len tohto ochorenia. Treba si uvedomiť, že očkovanie u nás je už v podstate minimálne tých 50 rokov. A je to u viacerých ochorení. Vďaka očkovaniu sme tieto ochorenia v podstate už zaznamenávali v minimálnom počte. To, že sa posledné obdobie je situácia taká, že ochorenia nám stúpajú, je práve aj otázka potom prístupu a metodického usmernenia práve od nás, úradov verejného zdravotníctva, aj smerom k lekárom. Nie len k pediatrom, ale samozrejme aj lekárom určených pre dospelú populáciu. Vieme tu o projekte na očkovanie detí v marginalizovaných komunitách proti žltačke typu A. Evidujeme, že žltačka typu A sa vyskytuje v rôznych oblastiach Slovenska. Aká je aktuálna situácia, čo sa týka žltačky typu A? Žltačka typu A sa nám, ako ste správne povedali, vyskytuje hlavne v oblastiach východného Slovenska, kde máme teda rozsiahlu marginalizovanú skupinu, ale máme aj samozrejme osoby s nízkym hygienickým štandardom. Najvyššiu chorobnosť máme na vírusovú hepatitidu typu A práve v Košickom a Prešovskom kraji, ale tento rok evidujeme aj lokálne epidémie už v Stredoslovenskom kraji a v Západoslovenskom kraji. V Stredoslovenskom kraji je to v okolí Prievidze a v Západoslovenskom kraji máme ojedinilý výskyt, ale vyšší počet v okolí Bratislavy. Tam sa to opäť týka skupiny bezdomovcov a narkomanov, alebo teda osôb požívaných návykové, ktoré požívajú návykové látky. Hepatitida A má dlhú inkubačnú dobu a vyskytuje sa nešpecifikovanými príznakmi. Viete spomenúť, povedať nám, že ktoré? Vírusová hepatitida typu A, voláme ju laické aj choroba špinavých rúk. Tu chcem zdôrazniť práve tú možnosť dodržiavania a neustále apelujeme na dodržiavanie osobnej hygieny a hlavne správneho umývania rúk. Má inkubačnú dobu až 50 dní, preto aj opatrenia, ktoré sa príjmajú tak, aby sme pokryli celý tento inkubačný čas, pretože naozaj tie počiatočné príznaky sú spoločné s mnohými ďalšími ochoreniami. Nevoľnosť, bolesti hlavy, bolesti žalúdka, až potom sa vlastne objavujú tie typické a to je zažltnutie očí, slizníc a podobne. Tmavý moč. V rámci Slovenska sú zriadené rovnomerne, ste spomenuli, že ich je tuším 36 regionálne úrady verejného zdravotníctva, ktorých ako takou zástrečnou inštitúciou ste vy, ktoré im vydáva metodické usmernenia. Keď spomenieme Južné Slovensko, okresy, kde žije maďarské obyvateľstvo, Dunajská Streda alebo Komárno, ako tam prebieha komunikácia s nimi, čo sa týka ich materinského jazyka?
Tých regionálnych úradov máme naozaj 36. Je to sieť regionálnych úradov, kde zo zákona Úrad verejného zdravotníctva metodicky vedie, usmerňuje a kontroluje tieto úrady. A vzhľadom aj práve na početnú maďarskú komunitu v týchto úradoch komunikujeme plynule aj v slovenčine, aj v maďarčine. Takže nemusí sa žiadny obyvateľ báť, že by nevedel vybaviť akýkoľvek podnet v prípade rozhodnutie, ktoré potrebuje na uvedenie svojej prevádzky, ale aj poradenské činnosti v týchto regionálnych úradoch verejného zdravotníctva. A ako funguje poradenstvo napríklad v oblasti zdravia? Môže človek prísť na ten úrad napríklad v Leviciach alebo v Komárne, v Dunajskej Strede? Aj v Nových Zámkoch. Aj v Nových Zámkoch. Ako to tam funguje? Na regionálnych úradoch existujú už od roku 2004 postupne boli zriaďované poradne zdravia. Tie prvé boli už v 93, 94, 95 a aj na týchto úradoch máme základné poradne zdravia a potom rozšírené poradné zdravia podľa toho, akí odborníci tam pracujú. Tej základnej poradni zdravia samozrejme zase plynulo slovenčina, maďarčina. Vie občan tejto oblasti sa dozvedieť veľa vecí o svojom zdraví, ale hlavne vie si tam dať urobiť vyšetrenia aj z kapilárnej krvi, kde zisťujeme rizikové faktory, ako je hladina cukru, hladina cholesterolu, toho HDL cholesterolu, takzvaného zlého LDL cholesterolu a samozrejme triglyceridov. Merá sa tlak krvi, urobí sa test zdravé srdce a momentálne vieme urobiť aj na prístroji InBody celý telesný profil. To znamená, že aj s vyšetrením iných parametrov, kde potom odporúčame aj stravovací a pohybový režim na základe zistených skutočností. Ako funguje to poradenstvo v oblasti zdravia na regionálnych úradoch? Je to bezplatné, alebo ľudia na to musia pripraviť istú finančnú obnos? Čo sa týka poradenských činností, základné poradne, tie, ktoré sme spomínali ohľadom aj vyšetrení a stanovenia parametrov, fungujú bezplatne a takisto fungujú bezplatne aj špecifické poradne, pretože na mnohých úradoch máme poradne pohybové aktivity, výživové poradne, psychologické poradne, takže závisí to od toho, akým personálom je tá poradňa vybavená, ale všetky poradne fungujú bezplatne. Na Žitnom ostrove je momentálne aktuálnym problémom kvalita pitnej vody. Mnohí ľudia tam využívajú aj vlastné studne. Váš úrad vie byť nápomocný, čo sa týka overovania kvality pitnej vody, respektíve podzemnej vody zo studní? Úrady verejného zdravotníctva robia pravidelne každoročne monitoring kvality pitnej vody, kde robíme to v podstate priamo na výpuste v domácnostiach ako takých. A tu je dôležité povedať, že závisí od toho, kto je správcom vodovodu ako takého. Verejný vodovod sú samozrejme vodárenské spoločnosti. Nejaké vodovody majú aj obce a potom ľudia vlastné vodné zdroje. Pokiaľ ich majú schválené, tak oni ako prevádzkovateľia sú povinní si pravidelne dávať kontrolovať kvalitu vody, ktorú používajú na pitné účely. A samozrejme regionálne úrady verejného zdravotníctva vedia k tomu poskytnúť poradenstvo. Nie len k vyhodnoteniu kvality pitnej vody, ale aj k tomu, ako sa o tento vodný zdroj starať. Za mňa väčšie nebezpečenstvo je používanie práve neschválených vodných zdrojov, kde ľudia nepoužívajú tento vodný zdroj len na polievanie záhrady, poprípade na iné účely, ale aj na pitné. Takže tu je práve nebezpečenstvo možného výskytu aj nejakých tých rodinných alebo lokálnych epidémií. A do akej miery je to rozšírené? Museli by sme vedieť presné počty evidencie z hľadiska vodárenských spoločností a z hľadiska aj obcí. Ako obce vedia vytipovať domácnosti, kde sú napojení práve na takýto vlastný vodný zdroj a v spolupráci aj s nami je cieľom, aby tieto vodné zdroje boli legalizované, aby mali potrebné rozhodnutia a aby sa tá kvalita vody samozrejme sledovala, pokiaľ sa používa na pitné účely. V niektorých prípadoch boli zaznamenané prekročenia hodnoty železa, mangánu. Čo to znamená pre spotrebiteľa? Ide o ohrozenie rizika zdravia alebo nie? V tomto prípade hovoríme o podzemnej vode, ktorá prechádza nejakým tým podložím, kým sa dostane k spotrebiteľovi a pri tých nízkych hodnotách je to skôr otázka vnímania farby alebo toho zákalu ako zdravotného rizika.
Ako je možné zhodnotiť zásobovanie pitnej vody obyvateľov mesta Komárno? Čo sa týka mesta Komárna aj regiónu, tam máme verejný vodovod skoro na 90% alebo 90,2% podľa toho, o akej presnej lokalite hovoríme. Takže tam je zásobovanie pitnou vodou kontrolované z verejného vodovodu a potom sme už zase systém obec a prevádzkovateľ ako súkromná osoba. A vy ste zaznamenali konkrétne prípady, kedy ľudia sa obratili na regionálny úrad verejného zdravia, čo sa týka kvality alebo prešetrenia kvality pitnej vody? Máme takéto podnety, nemáme ich len z tejto oblasti, ale máme takéto podnety. V tomto prípade robíme odber vody, kde urobíme rozbory na kvalitu, či spĺňa vôbec podmienky, aby bola tá voda pitná. Pokiaľ spĺňa všetko v poriadku, ak nie, príjmame opatrenia na základe práve týchto rozborov. Ak ide o závažné zistenia, zakážeme používať túto vodu na pitné účely až do odstránenia nedostatkov a nariadíme používanie náhradného vodného zdroja, najčastejšie formou cisterny. A v roku 2000, v septembri, tuším 2024, bol vyhlásený 3. stupeň povodňovej aktivity na toku rieky Dunaj a 2. stupeň na toku rieky Váh. Vykonáva vtedy regionálny úrad verejného zdravotníctva nejaké činnosti v súvislosti s danou situáciou v regióne Komárno? Áno, vykonáva. Je súčasťou regionálnych krízových štábov, kde v podstate sú dané úlohy a našou úlohou je práve kontrola kvality pitnej vody, tú, ktorú konkrétne už v domácnosti občan používa. Ak sú zistenia, dochádza k určeniu nápravných opatrení, po prípade sa neodporúči táto voda používať na pitné účely a po dobe odstránenia sa zase sprístupní. Už som spomenul, že ste niečo vyše rok vo funkcii 15.2.2024 hlavnou hygieničkou Slovenskej republiky. Preto, ak dovolíte, pár takých osobnejších otázok. Vy ste po skončení medicíny mali vždy a hneď jasno v tom, že sa chcete venovať verejnému zdravotníctvu? Myslím si, že každý po skončení školy aj vzhľadom na vek nemá úplne jasno, čo bude jeho životná cesta. U mňa to bola súhra viacerých skutočností a v podstate som sa pre verejné zdravotníctvo rozhodla aj preto, že za mňa taký záber, ako verejné zdravotníctvo má, v podstate nemá žiadny iný zdravotnícky odbor alebo medicínsky odbor. No tak to skúsme rozmeniť na drobné a povedzte laikom nám, v čomu sa venuje také verejné zdravotníctvo a v čom je možno z profesijného hľadiska také výnimočné. Verejné zdravotníctvo, keď sme už pri laikoch, aby sme im to priblížili, tak aj to, že my dvaja tu v pokoji máme naliatú vodu, tak je otázka toho, že úrady verejného zdravotníctva ju monitorujú a môžeme sa v kľude napiť. To, že sedíme v tomto prostredí, ktoré musí spĺňať požiadavky na zdravé pracovné podmienky, aj to je úlohou verejného zdravotníctva. Takisto je úlohou verejného zdravotníctva, aby sme sa mohli spokojne usadiť v reštaurácii, porozprávať sa s priateľmi a konzumovať zdravotne bezpečné jedlo. Takisto je úlohou verejného zdravotníctva, aby škôlky a školy poskytovali vzdelávanie a zázemie, vrátanie stravovania, pitného režimu a vonkajšieho prostredia tak, aby sme podporovali ich zdravý rast a vývoj. Takisto máme na starosti monitoring v rámci radiačnej ochrany, v rámci kvality všetkého toho, čo sa okolo nás nachádza. Vy ste na svoju pozíciu hlavnej hygieničky Slovenskej republiky nastupovali v pomerne zložitom post-covidovom období. Vy ste vtedy spomínali a navrhli, že vašim cieľom je tak priblížiť verejné zdravotníctvo verejnosti a že úrad verejného zdravotníctva predovšetkým je preventívnou inštitúciou, ktoré chráni zdravie. Darí sa vám to? Našou úlohou je primárna prevencia vo všetkých oblastiach nášho života.
A neskromne poviem, myslím si, že možno pomalšími krôčikmi, ale ideme dopredu. Stali sme sa súčasťou švajčiarsko-slovenského projektu, kde bola podpísaná dohoda medzi MIRI švajčiarskou stranou, MIRI ministerstvom zdravotníctva a nami práve 1. apríla 2025, kde hlavným cieľom projektu je v podstate práve riešiť preventívne ochorenia, ktoré sú preventabilné zmenou životného štýlu a našim cieľom je zamerať sa práve na rizikový faktor, ktorý nás sprevádza v čím ďalej tom väčšom počte a aj čím ďalej u mladších obyvateľov aj na Slovensku, a to je obezita. Budeme robiť screening na vzorke 4000 respondentov, kde vlastne máme takú 15-ročnú medzeru, kedy sa naposledy screening robil u obyvateľov na rizikové faktory a budeme môcť zhodnotiť, kde sme sa posunuli, alebo práve aké hlavne opatrenia musíme prijať vzhľadom na skutočnosti, v ktorých sme sa za to obdobie ocitli. To znamená sedavý spôsob života u detí, sedenie skôr za počítačom, ako hranie sa vonku, nesprávna forma stravovania a podobne. Predpokladám, že to prišlo z nejakého podnetu, že to chcete skúmať. Akým smerom to asi išlo za tých 15 rokov, čo ste spomenuli, že naposledy sa to skúmalo? Vrátim sa v tomto rozhovore možno niekde na začiatok. Hovorili sme o 36 regionálnych úradoch verejného zdravotníctva, kde sú poradne zdravia. Tieto poradne zdravia pravidelne poskytujú poradenstvo v zmysle primárnej prevencie a odtiaľ máme vlastne aj štatistiky, akým spôsobom sa nám rizikové faktory a vôbec spôsob života našich obyvateľov posúva. Takže aj toto bol jeden z podkladov, ktorý slúžil pre tieto aktivity a samozrejme je tu obrovská možnosť čerpať od švajčiarskych kolegov ich metódy a prístupy k primárnej prevencii. Tu totiž je základným motivom spojiť komunitu, pretože v tomto projekte nebudú zapojené len úrady verejného zdravotníctva, ale aj vyššie územné celky a obce a mestá, ktoré samostatnými výzvami budú už robiť konkrétne aktivity v miestach, kde to potrebujú, týkajúce sa primárnej prevencie. A kedy môžeme očakávať také prvé závery z tohto výskumu? Akou formou sa to potom môže aplikovať v praxi? Prvé závery budeme samozrejme môcť publikovať až po skončení projektu, ale aktivity už budeme vidieť tento rok. Vy ste pôsobili aj ako viceprimátorka mesta, boli ste regionálnou hygieničkou, teraz ste hlavnou hygieničkou. V čom je to iné, tá súčasná pozícia, čo sa týka možno vplyvu na to verejné zdravotníctvo v porovnaní s vašimi predchádzajúcimi funkciami? Povedala by som, že sa to tak vhodne pospájalo. Som zamestnancom verejného zdravotníctva od 93. roku a tú zmenu v predchádzajúcom volebnom období, kedy som pracovala ako druhý zástupca primátora mesta Martin, som v podstate práve zabsolvovala v tom covidovom období, kde som videla ten iný pohľad na verejné zdravotníctvo zo strany občana. A toto všetko mám možnosť zúžitkovať dnes. A ja pevne verím, že pôjdeme tak, ako ideme doteraz svojimi aktivitami v prospech občana, pretože ten švajčiarsko-slovenský projekt len ukazuje, akým smerom sa môžeme vydať, akým smerom môžeme spojiť verejné zdravotníctvo s medicínou a s občanom a so samosprávou. Ale toto nie je jediný projekt, pretože máme možnosť a vláda nám dala tú možnosť postaviť laboratórium BSL-3 na vysoko nebezpečné nákazy a takisto sme súčasťou plánovaných projektov práve očkovanie proti vírusovej hepatitíde typu A, kde by sme veľmi radi ešte pridružili iné ochorenia na základe požiadaviek odborníkov práve v tejto marginalizovanej skupine a u osôb s nízkym hygienickým štandardom. A takisto po 20 rokoch v spolupráci s klinikmi ideme do projektu Jodúrie, čo je stanovenie
zastavenie jodu v moči, kde na základe opatrení spred viac ako 20 rokov sme dospeli k jodidácii soli kvôli ochoreniam, ktoré sa nám v tom období vyskytovali. A my nemáme vlastne štatistiku alebo údaje, ktoré by ukazovali, kde sme sa posunuli. Takže naväzujeme na projekty, ktoré výrazne súvisia s posudzovaním zdravotného stavu obyvateľstva Slovenskej republiky. Pani doktorka, naša relácia sa už pomaly blíži ku koncu, ale predsa len by som sa ešte opýtal na záver na vaše ďalšie pracovné plány do budúcna. Okrem toho, čo ste pred chvíľkou vymenovali, čo sa týka medzinárodných projektov, aké ďalšie plány ešte máte do budúcna? Veľmi rada by som bola, keby sme spolu s kolegami tieto projekty uviedli do života, pretože ten rozsah je veľký. Takisto nás čaká implementácia smerníc Európskej únie do našej legislatívy a tým aj ďalšie prípadné prijímanie opatrení na ochranu zdravia obyvateľstva. Ale čo je z môjho pohľadu najdôležitejšie je, že mám vedľa seba kolegov, ktorí chcú ísť aj do týchto zmien a ja by som rada ešte povedala, že pre budúci rok nás čaká ešte aj optimalizácia laboratórnych činností, kde robíme rozsiahle laboratórne analýzy a podklady aj pre medzinárodné výskumné inštitúcie. Takže čaká nás strašne veľa práce, ale tým základným motivom je jednoznačne to, aby nás verejnosť vnímala ako tých, ktorí im pomáhajú vo všetkých tých oblastiach ich zdravia a príjmajú opatrenia na ich ochranu. Takže za mňa je to veľa práce, ale nádhernej práce a možno by som sa ja týmto chcela poďakovať nielen svojim kolegom, ale samozrejme aj Ministerstvu zdravotníctva, ale aj vláde Slovenskej republiky. Vďaka jej výzvam tieto projekty vlastne môžeme aj realizovať. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ja vám prajem veľa úspechov v pracovnom živote, lebo to potom bude znamenať, že sa nám darí aj populácii a že sme zdraví. Divákom, poslucháčom ďakujem za pozornosť. Stretneme sa aj na budúce. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Dovidenia. Körkép Podcast. Ez a Körkép.sk közéleti műsora.